Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes to bude čistý story time. Ak sa chcete zabaviť, uvoľniť, ak si chcete odpočinúť a nič neriešiť, tak určite toto video pozerajte ďalej. Rozmýšľala som totiž, aký formát videa by som dnes natočila a ja sama mám chuť na story time, len tak si s vami pokecať a posedieť a zrelaxovať. A v tom momente mi napadla jedna príhoda, ktorú som vám snáď ešte ani v liveke na Instagrame nehovorila, takže dnes ju na vás vybalím a mám už nejaké story time nahraté na tomto YouTube kanáli, tak ak vás zaujíma, tak napríklad taký zaujímavý story time bol moje zásnuby o tom, aj môj pôrody story time a nájdete toho viac, môžem vám dať do infoboxu potom odkazy na ďalšie. Tentokrát mi napadol príbeh, keď som ešte s Jankom bola vo vzťahu krátko a začali sme spolu bývať. Ono, ja som mala vlastný byt, on mal vlastný byt, kde býval dokopy nejakých 10 rokov, čiže malo to tam zabývané. A nejak tak prirodzene prišlo, že ja som sa k nemu presťahovala do mesta. Bolo to hlavne tým, že ja som mala bližšie do práce, bolo to nejaké také praktickejšie a ak ste žena, tak ja neviem, ale proste radšej nech je bordel v chlapovom byte a váš je čistý. Keď k vám príde chlaba, robí vám tu bordel. Tak nejak som, neviem či rozmýšľala, proste nakoniec to bolo tak, že som postupne sa k Jankovi presťahovala a začala som tam s ním bývať. No a začala som to tam neprerábať podľa seba, pretože tam sa nejak nič nedalo prerobiť, ale začala som to tam nejak postupne čistiť, umývať a starať sa o ten byt nejak, aby som sa tam cítila dobre. Tak si pamätám, že keď som nebola v robote nejaké cez víkendy a keď som mala chuť, tak som tam popratala, niečo som povytriedovala, povyhadzovala, úplne také bežné veci. No a toto si neviem spomenúť, kedy to bolo, že či to bolo, keď sme sa išli sťahovať, alebo či to bolo presne len taký obyčajný klasický upratovací víkend, ale asi to už bolo, keď sme sa sťahovali, pretože ide o to, že Janko mal také obrovitánske skrine a on tam mal proste za 10 rokov oblečenie, ktoré nikdy nevyhádzoval, nikdy s ním asi snad nič nerobil, pretože tam fakt mal 10 ročné kusky. A keby som mu tam nešla triediť jeho oblečenie, by som asi nevedela, že čo by som tam s tým oblečením mala robiť. Takže predpokladám, že už to bolo obdobie, keď sme sa mali sťahovať zase späť ku mne do tohto bytu. A ja som tam neviem fakt, čo išla robiť. Fakt si to nepamätám. Ale pointa bola, že on za tých 10 rokov tam prežil život ešte aj určite s inými dievčatami a partnerkami. Takže prvýkrát, keď som našla nejakú ženskú vec, tak ako možno mi nebudete veriť, ale v mojej hlave bolo, že fúha, nechýba je to a nezavoláme jej. Skúsim sa spýtať Janka, že či nevie, koho to je a skúsime ju kontaktovať a čo ja viem, on jej to pošle alebo jej to niekde dá. Skôr takéto nejaké myšlenkové pochody som mala. No a tak som tam niečo našla, ale bolo to také, bolo to ako keby také tielko obyčajné a bolo vidno, že už je také aj znosené a trošku staršie, tak som si myslela, že to asi nikomu nebude chýbať a prišla som za ním, že čo s tým mám robiť, našla som tielko. Ja mi povedala, že to môžem vyhodiť, že asi nejaká jeho bývalá partnerka to tam zabudla, on to tam nevidel, on sa v tých skriniach neprehrabuje. Takže to mám vyhodiť. Ja som to vyhodila, neriešila. Tú skriňu som tam asi dala dokopy. Fakt si to nepamätám, ale viem, že to nebolo v ten deň. No a potom sme žili ďalej. Až potom raz som opäť vytriedovala skriňu. A to už viem, že bolo, keď sme sa sťahovali. No a triedila som v takých úplne takých zákutiach, kde možno aj čakáte, že nájdete, ja neviem, nejaké zlaté zuby, alebo ja neviem, nejaké mŕtve zviera, alebo niečo, čo je tam už veľmi dlho. No ja som tak triedila a predpokladám, že už to boli veci, ktoré bolo treba dať do koša. To je fakt nepodstatné, ja len v hlave riešim, že čo to asi mohlo byť. A zrazu som našla dámske veci. Zase. Boli to dámske, ako keby pančušky, ale boli to skôr také nie silonky, ale také podkolienky alebo také niečo. A bolo mi to také dosť zvláštne prv, že nejaké spodné prádlo nejakej slečny, zasa, okej, veď dobre.
Ale keď som sa na tie podkolenky pozrela, tak mi prišlo tak zvláštne, som bola až taká dosť šokovaná, pretože väčšinou keď máme my podkolenky, hoci aj veľkosť L, tak oni sú také úzke, úplne úzučké, že vlastne sú také elastické, že potom musíte na seba navliesť. Hej, keď vyberiete prvýkrát silonky z sáčku, tak sú v podstate také maličké. A tieto podkolenky boli obrovské, gigantické, same o sebe boli možno také široké ako moje steno. Tak som bola dosť prekvapená, som že fíha, tak Janko mala také väčšie parterky, som nevedela, si myslím, že a začala som to riešiť, že a pri akej príležitosti si tu ona zabudla tieto pančušky, ešte v takom krásnom obale boli, ale bolo vidno, že už boli niekedy nosené, ale myšľala, celý čas som rozmýšľala, že toto je musí chýbať, lebo to vyzeralo, že sú také fajné, viete, formujúce, že tie nohy sťahujú. A museli stať možno aj 50 eur. No, ale aj jedna vec bola, že som rozmýšľala, že si ich tu zabudla, že tam boli tak pekne zbalené s Jankovými vecami, že on si to nevšimol a celý čas som to tak riešila. Ale potom som si spovedala, že nebudem s touto blbosťou zase za ním chodiť, proste to vyhodím do koša. A proste dobre, nebudeme kontaktovať tú slečnu, nech si príde po tie pančušky, no asi si už kúpila nové, no nehadí, no prišla o nich, mala si dáme na to väčší pozor. Ani som to nejakomu nepovedala, proste pamätám si, že vtedy som viac takých veľkých škatúľ vecí odniesla s ním do koša, ktoré boli fakt že roztrhané, alebo úplne zažlbnuté, alebo proste také veci, ktoré už ani handru z nich neurobíte. Presne také sme vtedy vyhadzovali. No a potom prešlo zasa pár dní a začala som upratovať moju skriňu, lebo už som fakt išla dnes veci sem. Upratovala som zasa moju skriňu, našla som tam veci, ktoré som vôbec nevedela, koho sú nejaké také tašky batikované. Viete, mám na jednej strane blbo to vyhodiť, pretože fakt to môže niekomu chýbať. Dievčatá, prepáčte, ak som vám vyhodila tie veci. Mňa to strašne mrzí. Až auto vonku začalo trubiť, aké je z toho pohoršené. No a nejakú tášku som tam vyhodila, ale tak ani ja sama by som ju nenosila, ale nikomu by som nedala cudziu vec. No potom ešte nejakú šiltovku som našla, to som tiež nevedela, bola taká malá, nebola na Janovú hlavu, ale bola celkom zaujímavá, ako pekná bola, ale tak neviem nosiť šiltovku po cudzej žene. No a pointa je prvá vec, že tú šiltovku, ktorú som vyhodila, bola moja. Čiže bola taká nová, že ja som zabudla, že takú šiltovku vlastním. A je to presne tá šiltovka z tej fotky, ktorú vám tu teraz ukážem a ktorú fotku mám najradšej, tú šiltovku som tak rada nosila. Len jak som bola v tom šmungu a tam bola nejaká kabelka, tu bola nejaká pančuška, tu bolo nejaké tielko, tak už proste keď som tú vec náhodou nepoznala, už rovno išla preč, už som to neriešila, takže som si takto vyhodila šiltovku. No potom sme sa presťahovali, žili sme tu šťastne, dlhé mesiace. Až mi Janko raz povedal, že keď sme leteli sme niekde, myslím, že sme leteli na Kubu a už mala dosť problém s nohami, pretože on má krčové žily a nie je to veľmi dobré. Niekedy sa mu to zhoršilo, už bol na viacerých operáciách, no nebudem to riešiť, kto to máte v rodine a viete, aké to je strašné, tak viete. No a mali sme letieť na Kubu a začali sme riešiť, že vlastne ten let to môže zhoršiť a jemu bolo treba niečo na riedenie krvi, minimálne pred letom a niečo kompresné. Neviem, koľkým som vám to z vás. To už došlo. A on prišiel tedy za mnou. Ja hovorím, že Lenka, ja som mal tu také sťahujúce punčochy, také nadkolienky, ktoré sú kompresné a ktoré sú presne na tie krčové žily, že som ich niekedy nevidela. A ja som, čestné slovo, ja som nikdy také nevidela a vôbec mi nenapadlo, že tie pekné, veľké kompresné silánky, ktoré som pred pár mesiacmi vyhodila, že neboli ženské, ale že boli proti krčovým žilám. A hovorím, že nie, ja vôbec neviem, ako také silánky vyzerajú, že čo si, že... Ale naozaj som nevedela a vôbec som si nespovedala, že tie, ktoré som vtedy vyhodila, že to boli oni.
tak si pamätám, že Janko išiel si dať špeciálne zmerať nohy. Opäť hovoril, že mal špeciálne zmerané, presne. Drahé boli ako fras. Išiel si dať opäť zmerať nohy a celé to objednať. A keď domov prišiel s takou krabičkou, tak vtedy mi svitlo. Že to boli tie podkolienky, či čo to sú, kompresné pančuchy. Takže no, to je taká jedna storka, na ktorú tak rada spomínam, ako som vtedy, kto vie, čo je s tú batikovou taškou, možno tam mal nejaké špeciálne veci, ktoré boli jeho a som to vyhodila, no neviem. Ale na toto rada spomínam, že som jemu vyhodila v podstate zdravotnícku pomocku. A že to nebolo dámske spodné prádlo. Takže tak, no zase som sa pobavila. Dúfam, že som aj vám privolala úsmevom, ak ste napríklad mali zlú náladu, takže teraz máte lepšiu trošku. To bolo video na dnešný deň. Dúfam, že sa vám páčilo, že som vás pobavila. Ak máte nejaké podobné príhody s vašimi partnermi, veľmi rada si ich prečítam. Budem veľmi rada, ak ich budete zdieľať minimálne v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like a ja možno niekde vzadu v hlave ešte pospomínam na nejakú zaujímavú príhodu a na nejaký ďalší story time, ktorý vám budem ospovedať na budúce. Teším sa, že ste sa dostali až sem. Ak neodobráte môj kanál, budem veľmi rada, ak začnete. Vidíme sa na budúce. Pekný deň vám želám. Čaute.